energia dž hovorí o čom? Vôľa. Vôľa. A vôľa k čomu? K uskutočneniu zámeru. Čo ďalej? Na tej najzákladnejšej úrovni, primárnej, kardinálnej, najzákladnejšej. Vôľa k životu, čiže prežiť. Základný inštinkt prežitia. Hej. Inštinkt zachovania života. Ako sa prejavuje ten inštinkt zachovania života v prírode? A inštinkt prežitia. Rozmnožovanie, vodenie. Hej. To je voda, hej. Čiže je to ríša vody, alebo oblasť vody. Na úrovni dž hovorí o esencii zásob. Hej. Čiže tá voda je vždy skladisko, rezervoár tingu, rezervoár esencie, čiže tej najhrubšej substancie. A vidíme, že máme tu vlastne zvýraznenú tú esenciu a tú oblasť moty. Čiže tá základné ťažisko a základná sila je kumulovaná skôr hore alebo dole? Dole. Hej. Sú to osoby, ktoré žijú viacej na úrovni materiálneho sveta. Hej. Čiže hmotné reality, konečného sveta foriem a tvarov. Pretože vďaka vode sa rodí forma a tvary. Hej. To je princíp hmoty. Hmota je rodičkou foriem a tvarov. Hej. Vďaka vode sa duch môže prejaviť formou a tvarom. Čiže šen sa pomocou vody môže manifestovať v forme a tvaru. Takže osoby, ktoré sú narodené v kmeni syn, sú viacej osoby, ktoré budú skôr snílkovia a idealisti, ale budú viacej prakticko-pragmaticky orientovaní. Viacej prakticky. Pragmaticky, čiže viacej racionálne, intelektuálne. Hej. Čo sa týka štruktúry, keď sa pozrieme, hlboká energia je drevo. Veľký pohyb vyživuje hlbokú energiu. Hej. Zároveň veľký pohyb je vyživovaný orgánovou energiou. Takže je tu vlastne cyklus Shang. Keby tam nebola tá voda, tak kov a drevo by zápasili. Hej. Ako náhle tam je voda, tak voda umožňuje vlastne prepájať tie energie, takže vytvára vlastne tok čchy, ktorý je hladší. Hej. Čiže nevytvára sa ten súboj, priamy súboj medzi kovom a drevom. Tým, že je tam cyklus Shang, tak tá energia môže cirkulovať a tým pádom vlastne aj vo vnútri tá štruktúra v ľuďoch typu syn je o niečo viacej vybalansovaná ako v predchádzajúcom kove, kedy vzniká väčšie pnutie, kedy vlastne chýba ako keby ten medzi element. Hej. Čiže tie prvky viacej so sebou zápasia a je to učenie sa vlastne cez výzvy a boje. V tomto prípade tu máme skôr tú energiu, ktorá tvorí. To znamená, veľký pohyb priamo rodí hlbokú identitu človeka, ktorou je hlboká energia. Čiže priamo vyživuje. Navyše vidíme tu vlastne tri energie. Kov, ktorý dáva štruktúru, hej. Dáva schopnosť vlastne vytvárať energiu pre formu. Zároveň vidíme tu vodu, ktorá je rezervoárom dostatku energie. Voda je vždy ako batéria. Hej. Čiže dáva vlastne dostatok tingu, dostatok esencie, dostatok zásob na to, aby cez tú štruktúru tie zásoby mohli zvnútra vyjsť von. O čom hovorí tá energia dreva? Čiže aby ten proces tvorenia bol smerom zvnútra von. Pretože to drevo je vlastne konečnou fázou. Je síce hlbokou energiou, ale zároveň v tom cykle predstavuje tú poslednú fázu. Takže ak sa pozriete na základnú štruktúru, budú to osoby skôr introvertne alebo extrovertne orientované? Ani. Pretože ten kov bude ťahať, budú tam tendencie, bude ťahať dovnútra, to drevo bude dávať von. Čiže budú to osoby, ktoré dokážu sťahovať informácie z povrchu dovnútra, dokážu ich akumulovať
a na základe akumulovaného použiť a dať smerom vlastne do toho vonkajšieho sveta. Pretože to drevo umožní tej informácii, aby znútra vlastne vyšla, ten kôl ju bude zbierať, zhromažďovať a oddelovať. Je tak, ako vidíme v tej fáze plevelu. Je, čiže oddeluje sa vlastne to semiačko, to hodnotné, od toho balastu. Je, čiže kopu balastu zostane bokom a semiačka sa zozbierajú. Je toho menej, ako toho bolo na začiatku, ale o to kvalitnejšie. Hej. A tie semiačka sa dávajú do nového cyklu. Hej. Čiže sa vyťahujú vlastne, aby v tom procese to išlo. Čiže to je ako keby tá idea tej štruktúry energie, ktorá je v tomto kmeni skrytá. Takže nie sú to osoby ani výrazne introvertné, ani výrazne expresívne extrovertné. Hej. Sú to osoby, ktoré skôr sú emočné, alebo tých emócií natoľko neprejavujú. Čo myslíte? Nie, pretože vonku tá organová energia, veľký pohyb sú viacej skôr skryté. Čiže emócie viacej držia vo vnútri, ale hlboká energia je drevo. Čiže vo vnútri tých emócií je dosť. Hej. Čiže ten pohyb tam je. Akurát majú väčší problém tie emócie ľahko, voľne a len tak spontánne prejavovať a zdieľať. Hej. Takže to je základná štruktúra, základná matrica. Keď sa teraz pozrieme na patológie tohto kmeňa. Základnou patológiou je patológia sucha a základná os nám vytvára nerovnováhu yangový kov versus yinové drevo. Hej. Orgánovo, keď sa pozrieme v tej energii hrubého čreva, čo robí kov a čo robí vlastne drevo. Vďaka drevu je schopné to hrubé črevo vylúčovať nečisté von. Keby to hrubé črevo neskladalo sa z hlbokej energie dreva, tak nie je schopné urobiť vlastne tie peristaltické pohyby, ktoré v sebe má na to, aby vlastne vylúčilo tú stolicu von. To je vďaka energii dreva. Hej. Zároveň priechodnosť čriev je riadená energiou dreva. Čiže to spriechodňovanie. A to isté emócie, ktoré sú v hĺbke, vo vnútri, sú riadené energiou dreva. Tá energia kovu je zodpovedná za zhromažďovanie a fluida. Za tekutiny, ktorých vytvára vlastne obal, ohraničenie, ktoré dokáže extrahovať. Pretože kov dokáže vytiahnuť tie fluidá vlastne z tej výživy. Hej. Dokáže ich stiahnuť dovnútra. To je ten kov. Hej. To je funkcia, jedna z funkcií hrubého čreva. Je to, hej, čiže vytiahnuť tekutiny, vytiahnuť ešte tie živiny, ktoré sú tam. Hej. Tým je hrubé črevo jeden z kľúčových orgánov pre tvorbu fluid. Hej. Pre budovanie, vyživovanie fluid v tele. Zároveň na úrovni mentálno-spirituálnej je veľmi dôležitá energia hrubého čreva na zhromažďovanie esencií vecí. Čiže ak je to ten hrubý, teda ak je energia kovu hrubého čreva harmonická, tak na úrovni mentálnej má človek schopnosť extrahovať esenciu z vecí. Čiže uchopiť z toho z informácií, ktoré má, tú podstatu. Uchovať vlastne tú samotnú tink, keď to tak môžeme nazvať. Pcho, si uvedomte, je zároveň matricou pre tink. Čiže je energoinformačnou matricou, z ktorej sa esencia fyzického tela vytvára. Bez pcho by nebolo možné, aby fyzická forma sa vyvíjala harmonicky. Viete, že pcho reguluje vlastne celú prenatálnu formu vývoja. Animálnu, prvotnú formu vývoja človeka aj po narodení je primárne vo vláde pcho. Takže je to veľmi kľúčová vec. Čo sa týka tej nerovnováhy, tým, že kov napáda vlastne drevo, tým, že napáda vlastnú hlbokú energiu, tak sú tam veľké tendencie k seba poškodzovaniu. Poškodzovaniu tekutín, poškodzovaniu energie pečienky. Čiže pečeň býva stiesnená a stlačená. Čiže typické stagnácie pečeňovej čchy. Patológie, ktoré sa sťahujú dovnútra.
Sucho veľmi často atakuje a zvyšuje energiu hrubého čreva. Hrubé črevo sa dostáva do excesu. Takže typické príznaky môžu byť aké? Excesu a sucha v hrubom čreve. Zápchy. Veľmi často v tomto kmeni nájdete. Na úrovni priemetu tej energie hrubého čreva kovu na povrch sa to ako môže prejavovať? Kožné problémy, čiže akné a podobné. Takže tu je veľmi dobre balansovať tú energiu hrubého čreva, pretože môže to byť jeden z tých koreňov pre rôzne aknózne prejavy na úrovni yangmingu v tomto prípade. Hej, čiže ide to vlastne cez tú energiu hrubého čreva. Rovnako sliznice. Veľmi často v týchto konštitúciách budete vidieť suché sliznice. Suchá pokožka, dýchacie sliznice, žalúdočné, tráviace. Vlastne sliznice ako celok v organizme. Vysušovanie tekutín a vysušovanie organizmu. Hej. Že takéto ako keby kovové stiahnutie. Hej. Ako náhle budú chýbať fluida, tak to budete vidieť, že aj na tom púze, aj celkovo na tej vitalite, že ten človek má tendenciu sa ako keby pocitovo, keď to budete vnímať, že tá sila je stiahnutá dovnútra, ako keby stiahuje, kontrahuje. Hej. Doslova, keď sa pozriete na tých ľudí, tak máte pocit, že ich energia je vtiahnutá v hĺbke. Hej. Že sa to cucne. Veľmi často pri týchto konštitúciách vidíme prázdne obličky. Prečo? Kovo nevyživuje vodu. Tým, že sa stiahňa veľmi aktívne. Čo sa týka pohybu dreva, ak sa drevo nebude hýbať, bude stagnovať pečeňová čchy. Čiže budú typické patológie, stagnácie, frustrácie, depresií, čiže to môže byť podmienenie depresie, pečeňovej depresie, vychádzajúce z excesu kovu. Zo stiesnenia kovu. Stagnácie tajmaj, opaskovej dráhy. Čiže ako náhle sa uzavrie energia stredného ohniska, zablokuje, tak dôjde vlastne k stagnácii opaskovej dráhy. Veľmi časté pri týchto patológiách. Puls, môžete to vidieť typické. Buď budete vidieť taký hrubý kovový puls, čiže taká tvrdá kovová kvalita, alebo ak sa zablokuje drevo, tak typický puls pre zablokované drevo je aký? Strunovitý puls. Čiže strunovitý veľmi často. Jedna z tých dvoch kombinácií býva v tomto kmení veľmi často. Takže my potrebujeme vlastne uvoľniť kov, čiže rozptýliť kov, aby sa drevo mohlo hýbať. Ak tu budete chcieť hýbať len drevo, nebudete z dlhodobého hľadiska úspešní. Vy potrebujete uvoľniť zovretie dreva. Hej. Ako uvoľníte zovretie dreva? Nehybnosť. Hej. Skutočne človek ak bude presvedčený o svojej pravde, tak bude ako skala a nepohnetení. Hej. Na úrovni emočnej môže byť častokrát ako skala, veľmi tvrdý. Hej. Čiže emočne možno na prvý pohľad sa tváriaci vrelejšie, ale častokrát tvrdší. Hej. Čiže budú tam tie skalnatejšie alebo pevné, tá skala tam bude jednoducho. Hej. Ten človek, ak pôjde v tom toku oheň zem, tak z neho môže byť ako tá jedna kapela, ktorú poznáte, Rolling Stones, hej? Valiaci sa kameň. Viete, čo robí kamená lavína?